Ahoj, vítajte pri ďalšom videu. V dnešnom videu vám chcem predstaviť novinku od značky Stihl. Je to akumulátorový vysávač s označením SHA 140. Osobne ma táto novinka veľmi potešila, keďže akumulátorový vysávač v rade AP, čo je teda ten profi systém akumulátorového náradia od Stihlu, dlhodobo chýbal. Z diskusí, ktoré som sledoval na internete, dlho ani nebola žiadna indícia, že by takýto mohli vyrobiť, napriek tomu, že nižšia rada a AK systém ho už rok alebo dva mala. Jednoducho sa zrazu objavil v ponuke, o to viac som sa samozrejme potešil. Pozrite si prvé zábery z použitia tohto stroja v našich podmienkach. V podstate väčšina plôch, o ktoré sa staráme v rámci údržby zelene, má záhony mulčované kameňom. Všetko, čo do nich napadá, najmä teda lístie, vyschnuté trávy, lupenie z kvetov a tak ďalej, je pomerne pracné odtiaľ dostať, tak aby to bolo stále pekné a čisté. Sám som bol mimoriadne zvedavý na to, že ako si vysávač poradí s vysávaním lístia práve z tohto kamenného mulča. No a na margo vysávania lístia zo spomínaného kamenného mulča urobili sme aj spomalený záber, aby ste si vedeli pozrieť, že ako pekne tieto jednotlivé lístky z takéhoto kamenného podkladu vysávač vyberá. Páči sa mi aj ovládanie potenciometra, ktorým si viete regulovať otačky vysávača. Tým pádom, keď potrebujete nasať menšie kúsky, nepotrebujete až taký výkon. A zároveň, ak sa pohybujete ako my v tom kamennom mulči a potrebujete odsať napríklad popadané lúpenie kvetov, potrebujete menší ten sací výkon, aby vám práve nezbieral tie kamienky a týmto si to viete krásne odregulovať. Zásobník na vyzbierané lístie je v podstate podobný ako pri ostatných. To vyprázdňovanie je naozaj veľmi jednoduché. No a vo vnútri je nôž, ktorý drví nasávané lístie na menšie kúsky, aby sa lepšie zmestili do zásobníka. Proces vysávania je naozaj veľmi jednoduchý, respektíve užívateľsky príjemný. Samozrejme sú na trhu aj motorové, ale ako ma už poznáte, väčšinou uprednostním akumulátorové nárade. Je to tichšie, menej vibrácií a všetky tie ostatné dôvody, ktoré vždy spomínam, nemusím dýchať tie spaliny. A hlavne máme toho akú náradia už pomerne dosť, máme baterky, tak sa mi nechce do benzínových strojov. Zhrnutie na záver, ja som v podstate naozaj nadšený z tohto vysávača, výrazne nám to uľahčí prácu, najmä v tomto jesennom období, takže bude naozaj využívaný veľmi často. Za mňa palec hore, ďakujem, že ste si video pozreli a vidíme sa na budúce. Čaute.